Foťte, urobte si z neho fotoknižku napríklad. Poviete. No, krásne fotky, možno aj starých aut, môžeme nájsť tu dnes na našom stole. Rozprávame sa s pánom zámečníkom o tom, čo všetko môžeme spraviť s fotkami a verím, že ste toho videli už na tomto stole veľa. Ale teraz sa budeme rozprávať o úplne novej veci, o novinke. Čo to konkrétne bude? Prezrate to vy. Tak nie je to tak celkom novinka, máme to už na trhu niekoľko rokov. Je to tento produkt, je to CV fotokniha. Novinka je to, že je to na fotografickom papieri? Novinka, áno, presne. Tento typ CV fotoknihy je tento rok prišiel na trh a je to v podstate na skutočný pravý fotopapier, ako môžete vidieť aj cítiť. Jasné. To znamená, že tieto knižky sa predtým robili aj na normálny, klasický papier? Áno, robíme to aj na bežný papier. Je to indigo papier. Používame HP Indigo tlačiarne, to znamená klasický tlačiarenský papier. A v podstate pre bežné použitie doma úplne stačí aj niečo takéto? Stačí. Ako klasický papier. Je to voľba spotrebiteľa, čo mu inklinuje. Predsa len na ten fotopapier je to niečo extra, je to niečo viac a tá fotografia skutočne viac vyznie. To znamená, že takéto niečo je dostupné aj pre nás bežne, tak poďme sa rozprávať, ako si vyrobiť fotoknihu. Ako si vyrobiť? Tak, ako som spomenul v predošlom vstupe, v prvom rade potrebujete k tomu software. To znamená jednoducho kliknúť do rôznych internetových vyhľadáčov požadované slovo, napríklad v tomto prípade fotokniha, nájdete príslušnú stránku, software si stiahnete a na základe týchto skutočností môžete pokračovať v tvorbe alebo v kreativite a výrobe vlastnej CV fotoknihy. Čo ak nie sme natoľko kreatívni? Ešte tuto by sme mohli spomenúť, že vlastne ide o panorámu a čo je úžasné na tom, tak naozaj nevidno spoj, milí diváci, takže aj takúto krásnu fotku si môžete spraviť a prípadne si ju zväčšniť. Ak nie sme natoľko kreatívni, pomôže nám tam nejaký asistent alebo niečo podobné? Samozrejme, tento software je tak koncipovaný, že tam je asistent, ktorý vám dokáže alebo pomôže vytvoriť CV fotoknihu už do 3 minút. Do 3 minút? Do 3 minút. Výborné. Ešte chcem vedieť, v akých veľkostiach sa robia, je to jedno, alebo sú nejaké obmedzenia? Obmedzenia veľkosti, v podstate začíname najmenšou fotoknihou alebo fotozošitom, ktorý je 14x13 cm a spotrebiteľ si môže urobiť najväčší formát 30x40 cm a medzi tým sú rôzne ďalšie veľkosti. Najobľúbenejšia by som spomenul je možno A4, klasický 20x30 cm. Dobre, čiže aj takto si môžeme zväčšniť fotky. Ja vám veľmi pekne ďakujem. A v tejto chvíli, ja si myslím, že fotky častokrát si môžeme nechať aj na internete, ak ich nechceme mať v takej tej hmotnej podobe. Na rôznych komunitných portáloch si dávame svoje fotky a práve o nich bude reč v tejto chvíli.